Konsolidácia a 13. dôchodky. Táto veľmi citlivá téma je často zamlčovaná. Veľa politikov sa jej vyhýba a samozrejme Smer si túto tému stráži a premiér Robert Fico odmieta akékoľvek debaty o 13. dôchodkoch a konsolidácii. V prvom rade chcem povedať, že si vážim každého jedného dôchodcu a môjim snom je, aby mal každý dôchodca taký vysoký dôchodok, že 13. dôchodok vôbec nebude potrebovať. Realita je ale taká, že väčšina dôchodcov má podpriemerný dôchodok a 13. dôchodok aktuálne potrebuje. V čom vidím ale problém je, že premiér Robert Fico hovorí všeobecne o všetkých dôchodcoch ako o ľuďoch, ktorí zo svojho dôchodku nevyžijú. A pritom z dostupných informácií je zrejmé, že na Slovensku je vyše 107 000 dôchodcov, ktorí majú dôchodok vyšší ako 1000 eur. A tak sa pýtam, či v čase konsolidácií, kedy siahame na odvody, siahame na platy, dane všetkých ľudí, ktorí vytvárajú hodnoty a ktorí prispievajú aj na tie 13. dôchodky, tak sa pýtam, či nie je teraz čas na to, aby sme sa pozreli na dôchodcov s nadštandardnými dôchodkami a aspoň počas konsolidácie nestopli tieto 13. dôchodky. Štát by tak získal 113 až 170 miliónov eur, čo už nie je zanedbateľná položka. Čo si o tom myslíte vy? Pri akej výške dôchodku by sme sa mali zamýšľať nad stopnutím 13. dôchodku v čase konsolidácie? Skúste mi napísať.